Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Cool combat. Čaká nás level Extravagancia z IF. Si opúčený ogrami. Počkaj si a zaútoč. Argumenty, základná syntax IF, premenné, cyklus while. I have foreseen it. Ciele, poraz všetkých ogrov. Poraz ogrov ich vlastnom tábore. Cyklus val true, odsadenie, metóda nájdi najbližšieho nepriateľa, objekt hero, medzi objektom a metódou je bodka, každá metóda končí okrúhlymi zátvorkami, v ktorých je argument alebo nie je, a toho najbližšieho nepriateľa uložíme do premennej enemy. Ak nepriateľ existuje, na konci dvojbodka, znovu odsadenie a zaútočíme na neho. Celý program odoslať. Vukodi dance. Pheasants and serb. Zar es serb. Here, Kirishai. Miss Tani Yopi. Here, Kirishai. Iwag neba neba. Takže vyhral ten z našich priateľov, ktoré si stavil na naše víťazstvo. Končím lekciu, kde sme si zopakovali prácu s príkazom if.